Dobre, takže čaute ľudia a dneska si ideme zahrať Gunfight Arena na Robloxe. A tak môžeme ísť na to. Dobre, ja už tu mám nejaké guny. Som celkom dobrý, no ale niekedy sa mi fakt nedarí. Nie som rozohratý. A nemám rád tých, ktorí majú miniguny, to je hrozné. Dobre. Môžem si ekvipovať túto. Dám si challenge, že aspoň 50 kg dám na tú ďalšiu hru, čo bude za minútu a 24 sekúnd. Tak ekvipnem si túto. Ja si tak striedám guny, pretože ja neviem, čo si mám vybrať. Ale mám rád trebárs. Mohol by som si kúpiť nejakú snajpu. Toto je dobré, ale... Tak môžem si túto kúpiť. Dobre. Fíha. To je dobré na veľké mapy, ale ja túto mapu neznášam. Takže tak, no. Tu si zoberiem. Kde padá? No, koniec. Dobre, tak teraz aspoň nech získam 50 kg. Skúsim. Dobre. Tak poďme na to. Stone Hill. To je mapa dobrá na túto gunu. OK, nevadí. Môžem si ekvipnúť túto. Tak to zase nie. Môžeme si dať túto honey banger. A tu si dáme Python. Dúfam, že to hovorím správne, pretože ja moc ani neviem. Kam? Dobre, tak ja si dám túto. Pojda, nuk. Fú, to je svetlo. Ja neviem. Tak si dám shotgunu. Tak tu aspoň tých 50 kg, no. Skúsime. Mám dosť času na to. Dobre, takže asi shotgun nebudem používať. Môžem si dať Python. A inak, ak chcete, tak môžete napísať dole do komentárov, či chcete viacej videí aj s Tadeášom. A keď tak nejaké urobíme potom nové. Možno dneska vydám aj 2 videá. Vidím. Tak bude čas, no. Mám inak karambit, som si kúpil. Diamantový. Ale nezapnem si zvuky kvôli tomu, pretože hučalo by to brutálne, takže
Možno nejaké video bude aj so zvukom, ale musím to len nastaviť. Dobre. Ja neviem hádzať granáty. O, 63 už? O. Teleportoval to. Dobre. Dobre, knifeom na ďalku, asi to nepôjde. 32 kg, dobre. Challenge bude hotová. Keď tak mi napíšte aj do komentárov, aké by som mohol robiť challenge v tejto hre alebo v nejakých iných. Táto gana je za free, ale je mega dobrá. Dobre, nevadí. Dobre, takže už sa blížim k tej challenge. Už bude hotová. 50 kg. OK, 43 kg. Mám hotové, 50 kg, dobre. Tak ešte dohráme tých 4 minúty. A uvidíme, koľko tých budem. Som druhý, to je super. Ide ma prebehnutý týpek, takže musím ísť rýchlo. Nice, dobre. Takže toto by bolo asi pre video všetko. A ak ste sa sem dostali, tak som veľmi rád a sa nechaj like a odber a tak čaute.